Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Nových Zámkoch upozorňuje občanov na skutočnosť, že počas zimných mesiacov dochádza zvýšenému počtu dopravných nehôd s účasťou chodcov z dôvodu zníženej viditeľnosti a častokrát aj z dôvodu nezjazdnosti ciest zapričinenej snežením alebo poľadovicou. Chodci často podceňujú situáciu, ktorá vzniká z dôvodu nezjazdnosti ciest, zníženej viditeľnosti a čoraz väčšieho počtu aut na cestách, v dôsledku ktorej im hrozí väčšie nebezpečenstvo. Neuvedomujú si, že po cestách nejazdia iba zodpovední vodiči, ale tiež vodiči, ktorí nerešpektujú pravidlá cestnej premávky a svojím konaním tak ohrozujú ostatných účastníkov cestnej premávky a najviac tých najzraniteľnejších, a to sú práve chodci. Z dôvodu, aby sa nám čo najväčšej miere darilo predchádzať dopravným nehodám s účasťou chodcov, chceme požiadať všetkých občanov a najmä starších občanov a rodičov s deťmi, aby sa po cestných komunikáciách najmä v zimnom období pohybovali s čo najväčšou opatrnosťou a pokiaľ je to možné, aby využívali chodníky, ktoré sú určené pre chodcov. Chceli by sme ich tiež požiadať, aby počas zníženej viditeľnosti večer a v nočných hodinách používali reflexné prvky, ako sú rôzne reflexné nášivky, reflexné vesty, reflexné pásiky a tým umožnili vodičom, aby ich skôr zbadali a mohli reagovať na vzniknutú situáciu a mohli pribrzdiť alebo ich obísť. Takýmto spôsobom ochránia sami seba, ostatných účastníkov cestnej premávky a pomôžu tiež zabrániť dopravným nehodám, ktoré často končia tragicky.